Organizácia zodpovednosti výrobcov Naturpak ani v roku 2020 nezahaľala. Plnili sme množstvo zákonných povinností, zabezpečovali financovanie triedeného zberu a vo veľkom sme vzdelávali a informovali výrobcov, samosprávy i verejnosť. Ako sme vzdelávali našich klientov? Pripravili sme pre nich informačné videá a webináre. Priebežne sme ich informovali o všetkom, čo je pre výrobcov dôležité. Vydali sme aktualizované príručky o rozšírenej zodpovednosti výrobcov pre všetkých našich klientov. Písali sme blogy na zaujímavé a aj náročné témy. Ako sme vzdelávali samosprávy a verejnosť? Uverejňovali sme reportáže o predchádzaní vzniku odpadov, správnom triedení a recyklácii odpadov. Stáli sme pri zrode a spustení unikátneho vzdelávacieho portálu o odpadoch. Pokračovali sme v analýzach triedených zložiek odpadov. A boli sme aktívnym partnerom edukatívnych a inšpiratívnych projektov, ako je napríklad Nie som prasa, Less Waste Run, Pet Kajak alebo Alchymia triedenia komunálneho odpadu. Prostredníctvom úspešných reportáží sme upozornili na aktívnych výrobcov, ktorí pomáhali v boji s pandémiou koronavírusu a ktorí sa zapájali do dobrovoľníckych aktivít alebo ktorí vytvárajú vlastné edukatívne aktivity smerujúce k lepšiemu triedeniu odpadov a k predchádzaniu ich vzniku. Napríklad Prelika, Švec, Kaufland a Bonavita Service. Dôležité témy sme aktívne komunikovali aj prostredníctvom médií, ako napríklad Televízia Markíza, RTVS, Odpady portál, Dobré noviny alebo portál Čierna labuť. Tým Naturpak ďakuje za dôveru a spoluprácu svojim klientom, samosprávam, zberovým spoločnosťam i verejnosti. A aj v tomto roku sa vám za ňu odvďačíme nielen tým, že si zodpovedne splníme všetky povinnosti, ale aj tým, že budeme pokračovať v rozvoji mnohých partnerstiev a projektov, ktoré prispejú k neustálemu zlepšovaniu úrovne triedenia a recyklácie odpadov na Slovensku. Ďakujeme.